Podľa článku 116 odsek 7 Ústavy Slovenskej republiky prezidentka Slovenskej republiky určuje pani Veroniku Remišovú podpredsedničku vlády a ministerku investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky za členku vlády Slovenskej republiky, ktorá bude dočasne spravovať veci ministerky spravodlivosti Slovenskej republiky. Prosím pani Veroniku Remišovú, aby predstúpila pred prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú a prevzala z jej rúk dekret.